Priestor medzi mestom Šurany a dedinou Bánov sa už začína pripravovať na výstavbu industriálneho parku, ktorého súčasťou bude aj gigatováreň na výrobu elektrobatérií. Spoločnosť MH Invest, ktorá stojí za realizáciou ambiciózneho investičného projektu industriálneho parku, začala na pozemkoch určených pre budúci priemyselný park s komplexným archeologickým prieskumom. Odborníci priamo na mieste skúmajú historické lokality, pričom sa predpokladá, že celkové práce budú dokončené približne do 3 mesiacov, pokiaľ nedôjde k nepredvídateľným zmenám. Technický prieskum potvrdil, že územie neobsahuje nebezpečnú muníciu, čo vytvára priaznivé podmienky pre ďalšie práce. Na základe pozitívneho ornitologického hodnotenia sa plánuje spolupráca so štátnym podnikom Lesy Slovenskej republiky, ktorá zabezpečí odstránenie inváznej zelene, náletových drevín a vybraných stromov. Tieto kroky, realizované pod neustálym dohľadom odborníkov na vtáctvo, sú povinné vzhľadom na legislatívne požiadavky vlastníka pozemkov. Gigafabriky v Šuranoch má priniesť nielen technologické inovácie, ale aj vytvoriť množstvo nových pracovných príležitostí a prispieť k rozvoju udržateľnej dopravy a elektromobility. Samotná fabrika bude mať 95 hektárov. V počiatočnej fáze vývoja bude mať kapacitu 20 G2TVH s ďalším potenciálom dosiahnuť kapacitu až 40 G2TVH. Výstavba fabriky je naplánovaná na prvú polovicu roka 2025, spustenie testovacej prevádzky v roku 2026 a plná výroba by mala byť spustená začiatkom roka 2027.
vás budú zaujímať nové informácie, ako pokračuje tá výstavba megaprojektu, prihláste sa na odber tohto videokanálu, kde vám pravidelne budem prinášať nové zábery, ako celý projekt napreduje.